Rozpočet obce je jeden zo základných dokumentov každej obce či mesta. Rozpočet obce Močenok pre rok 2015 bol schválený na prvom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva koncom januára tohto roku. Rozpočet na rok 2015 je vyrovnaný, respektíve prebytkový v tom, že očakávame nejaké platby, ktoré obec očakáva už niekoľko rokov za sebou, minimálne 4 posledné roky. Sú to platby, ktoré mali prísť za realizáciu európskych projektov. Jeden je za revitalizáciu centra obce, druhý je za prestavbu kláštora na múzeum a ďalej sú tam 2 očakávané platby, ktoré sú za 12-bytový dom na ulici Andreja Hlinku. Z tohto pohľadu je rozpočet prebytkový, ale filozofia pri zostavovaní rozpočtu bola tá, že prebytok budeme považovať za prebytok vtedy, keď ho budeme mať reálne na našom účte, to znamená na účte obce. Pri zostavovaní rozpočtu museli jeho autori rátať so skutočnosťami, ktoré boli dané z uplynulého obdobia, ale aj s tými, ktoré musia realizovať v tomto roku. Napríklad so záväzkami z roku 2014, úverom splatným v marci tohto roku, ostatnými úvermi a úrokmi so zabezpečením škôl a domova dôchodcov, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti obce, vývozom odpadov, mzdami pracovníkov a podobne. K návrhu rozpočtu sa pred jeho schválením na riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva vyjadrovali odborné komisie pôsobiace pri obecnom zastupiteľstve, najmä finančná komisia. Tento rozpočet sme prebrali na finančnej komisii a finančná komisia odporúčila ho schváliť. Aj napriek tomu, že tento rozpočet je výrazne úsporný a nebudú pokryté všetky potreby alebo požiadavky, či už obyvateľov obce alebo zamestnancov v podstate potrieb úradu.